Napriek tomu, že v posledných dňoch naše cesty z dôvodu zúriacej epidémie zývajú prázdnotou, neznamená to, že si môžeme bestresne robiť, čo sa nám zapáči. Domov vám môže prísť pozdrav v podobe pokuty a to aj napriek tomu, že vás policajti nezastavia. Umožňuje im to tzv. objektívna zodpovednosť, na ktorú doplatil i vodič, ktorý sa medzi veľkou mačou a Sládkovičovom preháňal 178 km rýchlosťou. Limit tak prekročil o 88 km.